spolok. Vyšiel som doriešiť isté nevybavené účty. Nikto to nič kopať nebude. Pravda aj tak raz vyjde na povrch. Do Ameriky teraz ísť nemôžeme. Čo si myslel, že tu nás nenajdu? Prepáč. Tie výsledky máš? Tie testy sú strašne drahé. Dobre, koľko potrebuješ? Daj to odo mňa preč. Ty veríš tomu, že to je prekliaté? No áno, verím. Nikdy som sem nemala prísť. Nechoď. Ešte nie. Ranč. Dnes o 20:40 na Jojke. Lekár ukáže, ako zvládnuť základné oživovanie človeka a uvidíte aj to, ako vyzerá slovenská influencerka naživo ráno a úplne bez filtrov. Ranné noviny. V pondelok až piatok o 6:15 na Jojke. Trafíte sa? Teraz sa trafí a vyhráva každý. Vytočte si od piatka do nedele až 100% späť ako poukážku na ďalší nákup. Platí iba s Mobilix kartou výhod. Mobilix. Buďte in. Otvorte si u nás účet, zaplaťte 3-krát kartou a získajte odmenu minimálne 30 €. Budúcnosť je vaša. Slovenská sporiteľňa. Nakúpte v lekárniach Dr. Max alebo v našom e-shope a získajte zľavový kupón až do výšky 20 €. Teraz výhodne aj Milgama N. Bolesť chrbta sa dá liečiť, nielen potláčať, so zľavou 25%. Produkty Dr. Max 2+1 zadarmo. Imunitu podporí vitamín C Long Effect. Pri nákupe 3 jeden len za 8,19. Sudokrém Multi-Expert, nielen na plienkovú dermatitídu. Pomáha pri problémoch pokožky celej rodiny. V zdravej cene za 4,69. Dr. Max, jednotka v starostlivosti. Senzačne nízke ceny v Kauflande miluje aj pani Marika, ktorá nikdy nepodcení prípravu. Aj táto Karol vždy ušetrí senzačne lacným nákupom. Máte radi senzačne nízke ceny? U nás nájdete najširší výber za senzačne nízke ceny. Už od štvrtka slovenská šunka 100 gramov za 75 centov, Franz Jozef Tuniak 170 gramov za €49 a Senzodin zubná pasta 75 ml za 3,59. Kaufland. Na Favi nájdete nábytok. Veľa nábytku. Veľa sedačiek, veľa stolov, veľa obliečok. Až po veľmi malé doplnky. Na Favi nájdete veľa všetkého. To je Favi.sk. Vyhľadávač nábytku. Naozaj veľa nábytku. Chrípka? Prechladnutie? Coldrex Max Grip. Horúci nápoj s maximálnou silou. Začína pôsobiť za 10 minút. Uľavuje od horúčky, bolesti hlavy, hrdla, svalov, nádchy, upchatých dutín a upchatého nosa. Coldrex, kráľ prechladnutia. Fantastic, semi-fantastic. Dobře na me bože si za místo boom, boom, smooth. Mantic, semi-fantastic. Čity kolobby bože si za místo... Objavte Fiat Grande Panda. Už od 14 990 € a so 4-ročnou zárukou. Smooth. Už ste to počuli? Terno šupakúpa. Zemiaky konzumné voľné 1 kg za 44 centov, Jana olej slnečnicový za 1,59 € a Edušo Aroma Classic za 3,49 €. Terno. Pekné ráno s Gutalaxom. Aj, Gutalax si daj. Zápchanie je trápenie, ľahko kráča ten, kto vie. Gutalax pôsobí prirodzene cez noc vo vašom tele a prináša tak rannú úľavu od zápchy. Spravte si lepšie ráno vďaka Gutalaxu. Ale zadní sú tu! Ušetri so zľavovými kódmi na tisíce produktov. Kúp napríklad prémiové produkty LG ako práčku so sušičkou Watchtower, zakrivený monitor či inteligentný televízor. Veľké spotrebiče vyniesieme, namontujeme. Vyber si čas. Alza.sk. Mačky vnímajú svet s rozvahou, pokojom a vedia viac, než dávajú najavo. Inštinkt ich vedie k výberu stravy, ktorá im chutí a zároveň podporuje ich zdravie. Práve preto vznikli Britcare, mäsové filety v omáčke. Vďaka rakitníku a kapucínke posilňujú ich imunitu, trávenie a pomáhajú znižovať riziko močových ťažkostí. Britcare. Prevencia výživou. Dnes zdvihnem aspoň 130 kg. Vždy je lepšie bolesti predchádzať, ale keď už vás doženie, je tu Ibalgin Duo Effect. Bez bolesti je svet rúžovejší. Týždenník plus 7 dní vám prináša exkluzívny darček. Zľavový kupón s až 50% zľavou na skipasy do Jasnej, Tatranskej Lomnice a na Štrbské pleso. Plus 7 dní so zľavovým kupónom nájdete v každom dobrom stánku od 22. októbra. Základ štýlu. Neviditeľný pocit. Dokonalé pohodlie. Nevidené, neprekonateľné.
unikátne. Neviditeľné pančuchy, dokonalý efekt. Calcedonia. Život je plný rôznych nečakaných situácií. Ups, aj keď ti niekedy niečo nevíde, inokedy zaskóruješ na dočakávanie. Hraj 5+1. Stav si 5 krát a získaj stávku zadarmo. Je len na tebe, koľko ich dostaneš. Fortuna praje tým, ktorí chcú víťaziť. V hre Loto boli vyžrebované tieto čísla. Prvý ťah 1, 11, 12, 26, 37, 47 a dodatkové číslo 41. Druhý ťah 15, 20, 29, 40, 44, 47 a dodatkové číslo 3. V hre Loto 5 z 35 boli vyžrebované tieto čísla. 1, 3, 14, 31, 33. V hre Joker bolo vyžrebované 6 číslie. V hre Všetko alebo nič boli vyžrebované tieto čísla. V hre Keno 10 boli vyžrebované tieto čísla. V hre Keno Joker bolo vyžrebované 6 číslie. Na záver vám ponúkame informácie o výhrach. V hre Eurojackpot boli vyžrebované tieto čísla. Z prvého osudia 8, 12, 13, 49, 50 a z druhého osudia čísla 2, 4. V hre Eurojackpot Joker bolo vyžrebované 6 číslie. Na záver vám ponúkame informácie o výhrach. Čakaj. Tak nečakaj. Nečakajte ani vy. Tento program a vyzdvihnutie objednávky do 15 minút vám prináša Naj. Žijeme technikou. Pohodlie na cestách aj pri sledovaní tejto relácie vám praje Ford Kuga.